Ja by som prijal pozvanie pána poslanca Veľkej Británie na jeden workshop, ktorý sa týkal vlastne transformácie na čistú energiu. A som veľmi rád, že tento workshop, toto stretnutie pracovné sa koná práve tu v Trenčine, teda v Trenčanskom kraji, pretože aj Trenčanský kraj je jeden z tých regiónov, o ktorých sa dotýka vlastne dekarbonizácia, čiže zníženie uhlíkovej stopy. A je to jedna sa konkrétne o region Hornej Nitry. Na Hornej Nitre máme projekty, ktoré chceme podať. Máme rozrobený projekt napríklad celoživotného vzdelávania, hodnotenské centrum vzdelávania, kde už teda funguje stredná zdravotnícka škola tretím rokom. Máme pripravenú dokumentáciu na hodnotenskú knižnicu, potom hodnotenské múzeum a samozrejme aj to celoživotné vzdelávanie, ktoré chceme poskytovať na tomto jednom mieste. Samozrejme sú aj projekty, kde chceme znižiť energetickú náročnosť našich budov, ktoré sú správe Trenčianskej župy, či už sú to rôzne sociálne zariadenia, či už sú to napríklad stredné školy a tak ďalej. Čiže chceme naozaj, aby sa tá uhlíková stopa čo najviac zredukovala aj takýmto spôsobom pri tom znižovaní tejto energetickej náročnosti budov.